Bola to ríša môjho otca. Vládlo v nej dobro. No kráľovná všetko zmenila. Odveďte ho! Veličenstvo. Vravíš niečo? Ľudia potrebujú láskavosť. Nespomínam si, že by si bývala taká... tvrdohlavá. Rovná je zlá. Musíš utiecť do lesa. Rodičia vždy hovorili, že tento les je čarovný. Haló, je tu niekto? Prepáč, moja milá. Vystrašila som ťa. Snehulienka.